Ďakujem pekne. Odluka cirkvi od štátu je veľmi široká spoločenská téma, ktorá tu mala rezonovať už veľmi dlho. Ani náhodou to nie je len o nejakých ušetrených 52 miliónoch eur zo štátneho rozpočtu ročne. Už vôbec to nie je téma, ktorá by mala byť namierená proti cirkvám. Práve naopak, ak by sme sa veľmi striktne držali dát a faktov, ktoré máme k dispozícii, tak cirkevní hodnostári by museli byť našimi najbližšími spojencami. Treba túto tému jednoducho očistiť od nánosu emócií a treba sa držať dát a faktov. Ja sa vám pokúsim niektoré z nich priblížiť. Odluka cirkvi od štátu je totiž jednou z posledných nesplnených požiadaviek aj novembra 89. Oddeliť cirkev od štátu, aby sa pre obe, aj pre štát, aj pre cirkvi, zabezpečila absolútna nezávislosť a absolútna autonómia. Pretože nezabúdajme, že v tom novembri, keď za túto požiadavku bojovali, tak oni chceli okrem slobody vierovyznania a nezávislosti štátu, teda sekulárnej vláde, tým primárnym cieľom tejto požiadavky bolo v prvom rade ochraniť cirkev od toho, aby štát, aby vláda prenasledovali alebo utláčali cirkev alebo cirkevných hodnostárov alebo veriacich. Právne a papierovo sa nám to podarilo. Dostali sme niekoľko veľmi silných slov o sekulárnom štáte, ktorý je nezávislý, ktorý sa neviaže na žiadne vierovyznanie, na žiadne náboženstva do Ústavy Slovenskej republiky. Ale v skutočnosti tým, že ešte stále financujeme cirkvi zo štátneho rozpočtu napriamo, čo podobný model je iba v Belgicku, tak sa nám to samozrejme nedarí, pretože tým, že cirkev je závislá od toho, čo dostane od štátu, cirkev si neplní úplne tú autonómnu morálnu funkciu, ktorú by mohla. A to sme videli pri mnohých prešlapoch napríklad tých bývalých vlád, kedy cirkev nemohla zareagovať tak, ako by aj chcela, smerom k veriacim, pretože jednoducho čakala na to, čo dostane zo štátneho rozpočtu. A povedzme si na rovinu, že to financovanie zo štátneho rozpočtu prebieha veľmi netransparentným spôsobom vo vzťahu k jednotlivým cirkvám, ktoré sú registrované na Slovensku. Čo by sa stalo, keby sme zmenili financovanie cirkvi na Slovensku? V prvom rade áno, stratili by síce garantované peniaze zo štátneho rozpočtu, ale na druhej strane by získali absolútnu autonómiu a to by malo byť pre cirkev ako pre nositeľku duchovných a náboženských hodnôt a nie ekonomických a hospodárskych tou najväčšou pridanou hodnotou. To, že tu hovoríme o nejakom inom nastavení modelu financovania cirkvi, neznamená, že my ich úplne odstrihneme od štátnych peňazí. Pretože my tvrdíme, že naďalej by niektoré aktivity cirkvi, ktoré napĺňajú taký ten verejnoprospešný charakter, mali byť financované. A to či už tak, ako hovoril predo mnou Juraj Droba, napríklad pri starostlivosti o kultúrne pamiatky, tak aj pri ich činnostiach, ktoré napríklad napĺňajú zákon o sociálnych službách. To znamená tie charitatívne činnosti, ktoré cirkev robí a robí ich veľmi dobre, napríklad aj v rómskych osadách, tam robia veľmi dobrú komunitnú prácu. Naďalej by to malo byť podporované zo štátneho rozpočtu. Ako iste viete, SaS otvorila odluku cirkvi od štátu už v roku 2011, kedy my sme navrhovali financovanie cez tú asignačnú daň. To znamená, že z daní 1 alebo 2 % by ľudia na základe svojho vlastného uváženia mohli darovať cirkvám a nie iba mimovládnym organizáciám, tak ako je to doteraz. Keď som hovorila o tom, že cirkev je v istom momente ako keby takým vazalom vždy tej súčasnej vlády, ktorá potom rozhoduje o tom, že koľko peňazí tá či ona cirkev dostane, tak to platí samozrejme aj naopak. Pretože ruku na srdce badáme pri tvorbe rôznych štátnych politík obrovský vplyv cirkvi, predovšetkým najväčšej cirkvi na Slovensku, a to je rímskokatolícka cirkev. Ja by som spomenula dva také rukolapné príklady z minulosti. To prvé je potratová tabletka. Ako iste viete, tak v 2013 bola u nás registrovaná, ale v rovnakom roku sa proti nej postavili biskupy a cirkevní hodnostári, ako napríklad aj KDH. Nepomohli vtedy vôbec stanoviska odbornej verejnosti, ktoré hovorili o tom, že ten chemický potrat je naozaj to najbezpečnejšie, keď sa žena rozhodne postúpiť interrupciu.
A práve to bolo vplyvom katolíckej cirkvi, že do dnešného dňa my nemáme vlastne možnosť, alebo teda lekári nemajú možnosť predpisovať túto tabletku, pretože naša legislatíva nepozná pojem chemický potrat. Tým druhým príkladom je výhrada vo svedomí, ktoré uplatňovanie na Slovensku má negatívny vplyv na dostupnosť legálnej služby, a to sú práve interrupcie. Upozornil nás na to výbor OSN pre odstránenie diskriminácie žien už v roku 2015, kedy Slovensku vyčítal, že legálne interrupcie sú pre ženy až v tretine okresov nedostupné, a to práve kvôli uplatňovaniu náboženskej výnimky, teda výhrady v svedomí. Tá politická diskusia namiesto toho, aby sa teda upravila v súlade s ústavou Slovenskej republiky, ktorá to garantuje, musím povedať, že pokračuje. Boli sme toho svedkami pri nedávnej iniciatíve sprísňovania interrupcií, kde prešlo napríklad to, že pri poskytovaní poučenia sa poskytuje poučenie ženám pri žiadosti interrupcií, čo sa dá chápať ako istá forma prekážky. Ale spomenula by som aj určite personálne zmeny na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, kde je teda vidieť, že skutočne také tie cirkevné záujmy proste presahujú aj na ministerstvo a odrážajú sa aj pri tvorbách štátnych politík. Odporcovia odluky cirkvi od štátu častokrát argumentujú tým, že cirkvi budú finančne poddimenzované a nebudú teda naplňať všetko to, čo doteraz naplňali. Ja neviem, či sme vám to rozdali, ale rozdáme vám to za chvíľku. Tu máte príklady toho, ako sú financované cirkvi v jednotlivých štátoch Európskej únie, a tam uvidíte, že prakticky napriamo zo štátneho rozpočtu sú financované cirkvi iba v Belgicku a na Slovensku. Všade inde majú úplne iné modely financovania, či už cez asignačnú daň alebo podobne, a naozaj sa nedá povedať, že tie cirkvi tam by boli finančne poddimenzované. Posledná vec, ktorej by som sa chcela dotknúť, je Vatikánska zmluva. Vatikánska zmluva je unikátna záležitosť, pretože prakticky žiadna iná krajina, ani veľmi tradične katolické krajiny, ako je Poľsko alebo Taliansko, nemajú podpísanú v takom rozsahu s Vatikánom zmluvu, ako máme my. Bola urobená veľmi narýchlo, bez nejakej spoločenskej diskusie, ktorú dlžíme občanom do dnešného dňa. A spôsobila prakticky to, že keďže ide o medzinárodnú zmluvu, tak je nadradená všetkým právnym zmluvám, teda všetkej legislatíve slovenskej. Ona samozrejme je problematická z toho pohľadu, že ona neobsahuje článok o podmienkach odstúpenia od tejto zmluvy, preto mnohí ľudia hovoria, že je nevypovedateľná. Ak by sme ju chceli vypovedať, tak naozaj by k tomu muselo dôjsť tak, že by sme sa dohodli s Vatikánom. To by sa udialo tak, že by sa na tom uznesla vláda, poverila by ministra zahraničných vecí, a ten by musel vyrokovať odstúpenie od tejto zmluvy s Vatikánom. Čo samozrejme nie je vylúčené. V tejto súvislosti chcem povedať, že my zvažujeme, že by sme sa obrátili na ústavný súd v prípade Vatikánskej zmluvy a požiadali by sme ústavný súd, aby rozhodol, či základná zmluva z hľadiska medzinárodného práva neporušila rovnoprávnosť dvoch medzinárodných subjektov za podmienok, že jednej strane vyplývajú len práva a druhej strane vyplývajú len povinnosti. A plus si myslím, že by bolo vhodné, keby ústavný súd posúdil aj to, že s nástupom Vatikánskej zmluvy vznikla nerovnováha medzi cirkvami a rímskokatolickou cirkvou, ktorej vyplývajú práve z Vatikánskej zmluvy úplne iné výhody ako ostatným zmluvám, čo môže znamenať aj nerovnosť pred zákonom. Takže zvažujeme, že sa v tejto veci obrátime na ústavný súd. A posledná vec, ktorú chcem povedať, že aj bez toho, aby bola vypovedaná Vatikánska zmluva, čo samozrejme musí byť predmetom odbornej diskusie, to vám my teraz nevieme v tejto chvíli povedať, ale aj bez toho jednoznačne vieme zmeniť model financovania cirkvi na Slovensku. Pretože tá Vatikánska zmluva síce hovorí, že štát musí cirkev financovať, rímskokatolícku, ale nehovorí vôbec, akým spôsobom a v akom rozsahu. To znamená, že aj keby sme nevypovedali Vatikánsku zmluvu, čo vôbec nie je jednoduchá záležitosť, tak my dokážeme zmeniť model financovania. A o tom predovšetkým sa bavíme a o tom predovšetkým chceme vytvoriť platformu, kde budú zastúpení všetci zainteresovaní, to znamená cirkevní hodnostári,
ľudia, ktorí sa tým profesne zaoberajú, ale aj občianska verejnosť a chceme zvoliť najlepší možný model, ktorý by vyhovoval nielen štátu, ale aj cirkvám. Ďakujem pekne.